choroby. Ideme začať nahrávať, lebo zabudla som. Takže ešte raz všetkým pekný dobrý večer. Hovorila som tu na začiatku o tom, že vieme tou prírodou si tú imunitu podporiť, hlavne na začiatku, keď na nás niečo lezie a vieme tento proces nejakým spôsobom zvrátiť a pomôcť si. Hej? Čiže v minulej lekcii vo štvrtok, keď sme spolu rozprávali, tak sme hovorili o imunite v jeseni, hovorili sme, čo nás tak nejakým spôsobom imunitne zabíja, alebo čo tej imunite nepomáha, alebo akým spôsobom si možno aj nevedomo ubližujeme. V tej modernej vede tam som ešte nedodala jednu veľmi takú zaujímavú vec, že vedci uviedli, že vlastne každý z nás si pestuje ten svoj mikrobióm v tých svojich črevách a robíme to tým spôsobom, že používame vlastne širokú škálu zeleniny. Hej? Čiže oni tam uviedli dokonca také veľké číslo, že človek by mal zjesť 30 druhov zelení do týždňa. Je to naozaj veľmi veľké číslo a nemyslím si, že sa to niekomu podarí. Musel by sa naozaj tomu vedome venovať. Ja si úprimne myslím, že ani nie je potreba takú širokú škálu tej zeleniny jesť. Samozrejme, tie druhy treba obmieniať, len človek si musí byť vedomý, že jednoducho tá zelenina na ten stôl patrí, hej, a že by ju mal teda k tým jedlám konzumovať. Takže asi toľko k modernej vede. Hovorili sme teda vo štvrtok aj o tej špalde a jej význame v našej strave. Tá špalda je naozaj veľmi harmonické obilie a ak sa vám podarí niekedy, si môžete upiecť aj ten kváskový chlebík, nie len teda s kvásnicami, tak je veľmi ľahko stráviteľný a veľmi dobre robí mnohým ľuďom, ktorým môže to biele pečivo robiť zle. Čo by som na tomto mieste ešte chcela dodať, takú jednu zaujímavosť, ak špaldu porovnáme so pšenicou, tak o pšenici svätá Hildegarda napísala pred 800 rokmi takú vetu, ktorá je veľmi zaujímavá a kde vlastne uviedla, že pšenica, keď je v podobe biela, nie celozrná, tak človeka zahlieňuje. Hej? Je to informácia spred v podstate 800 rokov a je veľmi, veľmi zaujímavá. Hej, máme tu jednu otázočku, ale je tu, tu na jedna otázočka, počkajte, dáme si. Dobrý večer, ja sa skrývam za X, neviem sa inak prihlásila to tak automaticky Anka. Ahoj Anka, veľmi sa teším, že ťa tu mám. Budeme pokračovať s tým pšenicou. Pšenica je ináč pre človeka tiež liečivá z pohľadu svätej Hildegardy, ale iba v tom prípade, ak je používaná ako celozrná v pečenom stave. Hej? To je jediné, vtedy je pšenica liečivá. Tu sa však troška pozastavím a naviažem na tú teda modernú dobu, ktorú žijeme. Že pšenica mnohými rokmi prešla vlastne šľachtením. Čiže ak by sme pravdepodobne chceli dosiahnuť tieto plné liečebné vlastnosti, tak by sme museli siahnuť tiež po pšenici, ktorá je jednoduché, je to odroda, ktorá je stará, ktorá nebola vyšľachtená. Tie moderné odrody, keď boli prešľachtené, tak častokrát chceli dosiahnuť väčší objem bielkovín v tej pšenici a preto je tak zmodifikovaná, že nedokážem vám zaručiť alebo povedať, že naozaj s tou pšenicou bude fungovať, ale je samozrejme potom lepšie, aj keď máme teda tú modernú pšenicu, dodržať radšej to, že keď s ňou budeme pracovať aj v kuchyni a chcete ju používať, tak siahajte po tej celozrnej verzii. Ak to nebude mať úplne tie ako keby liečebné účinky, ktoré Hildegarda popísala, bude to mať z pohľadu modernej vedy jeden veľký prínos a to je to, že v tej celozrnej pšenici bude podstatne viacej minerálnych látok. Čiže opäť budeme to svoje telo lepšie mineralizovať a dodávať mu tie chýbajúce živiny, ktoré nám teda chýbajú a ktoré náš organizmus potrebuje pre ten svoj život. Takže asi toľko k tomu začiatku a ideme na tú učebnú látku. Chcela by som tu vyzvihnúť jeden koncept. Koncept sa volá diskrécio u svätej Hildegardy. Koncept diskrécio funguje tak, je to svojím spôsobom v takom ľahkom preklade správna miera. Hej? Ale Hildegarda tento koncept vzťahuje na všetko.
Vzťahuje to na náš spánok, vzťahuje to na náš pohyb, na našu prácu, na naše jedlo, na naše všetko. Každý má to svoje diskréciu veľmi individuálne. Hej. Keď ja napríklad potrebujem spať 8 hodín spánku, môj manžel potrebuje iba 6, môj syn potrebuje iba 7. Hej. A každý tú diskréciu máme iné. To isté platí aj o jedle. Akurát v piatok včera som mala v Povady seminár živý, hovorili sme o zdraví ženy a prírodných prostriedkoch na liečenie teda cyklu. A tam som práve dámam uviedla tento koncept diskrécio v náväznosti na stravu. Bol to koncept nie je to koncept od Hildegardy, ale je to jednej fitnessky, ktorý sa mi veľmi páčil a ktorý sa dá nalinkovať vlastne tú myšlienku toho diskrécia. Je nasledovná. Človek by mal jesť toľko stravy, ako sú veľké jeho dlane. A budem konkrétna. Tak, ako je veľká jeho dlaň, hej, toľko by mal zjesť bielkovín. Či už ste vegán alebo mäsožravec. To je vaše osobné diskrécio, je vaša dlaň. Ďalej uviedla, že toľko, koľko sa nás zmestí do jednej dlane, by mal mať človek prílohu, hej, k tomu mäsu alebo k tej fazuli. Či už to bude špalda, alebo to bude iná príloha. A keď svoje dlane dáte dohromady a vytvoríte si misku, tak toľko by na tom tanieri malo byť zeleniny. Či už varenej, alebo v podobe šalátu, alebo akékoľvek inej podobe. Čiže toto je také, by som povedala, že diskréciou naozaj uvedenie do praxe, pretože každý máme tie dlane individuálne veľké a každý tú misku pred tou svojou tvárou majú individuálne veľkú. Takže toto je ten koncept uvedený do praxe. Tak, dneska budeme hovoriť o soli, lebo táto problematika sa veľmi častokrát vyskytuje a sol ako taká na živote veľmi ovplyvňuje. Keď zoberieme knihu fyzika, tak tam nájdeme nasledovné. Sol je veľmi horúca a trochu vlhká a užitočná pre mnohé ľudské použitie. Ak človek zje jedlo bez soli, bude vo vnútri vlažný. Ale ak zje jedlo zmiešané so soľou, jedlo ho posilní a uzdraví. Ale ak človek zje príliš slané jedlo, vysuší ho to vo vnútri a škodí mu. A potom soľ padá na pľúca ako piesok a vysušuje plúca, pretože plúca hľadajú vlhkosť a tak škodí a zaparuje plúca. Čiže si prejdeme tento prvý úryvok. Čo nám tu Hildegarda hovorí, že máme naozaj používať sol s rozumom, pretože jednak to jedlo s tou solou nás posilní a nás uzdraví, udržuje nás zdravím v tom prípade, ak nemáme to jedlo presolené. Ak budeme soliť viacej, ako je naše osobné diskrécio, tak nás to bude vo vnútri vysušovať a bude nám to škodiť hlavne našim plúcam. Hej? Ona tu presne píše ten mechanizmus, prečo to škodí našim plúcam. A ideme poslednú vetu. A ak potom padne aj na pečeň, trochu jej to poškodí, hoci je pečeň silná a aj keď si so soľou poradí, preto každé jedlo musí byť solené tak, aby jedlo malo viac vlastnej chuti ako slanej chuti. Hej? Toto je veľmi dôležité, aby keď ste varili, tak aby to jedlo bolo správne osolené. Aby naozaj tam bolo, aby tá soľ ako keby podtrhla tú vlastnú chuť toho jedla a vtedy je to správne osolené. Ak pôjdeme na druhú časť o tej soli, to je tiež veľmi zaujímavé a historicky vám tomu poviem niekoľko vecí. Soľ sušená nad ohňom je zdravšia ako surová soľ, pretože vlhkosť, ktorá v nej bola, vyschla a ak to človek jedáva s chlebom alebo s iným jedlom spolu, je to pre neho dobré a zdravé. Tu sa pristavím. Soľ sušená nad ohňom je zdravšia. Čo sa vlastne deje, keď sa ťaží soľ? Soľ sa ťaží v podstate z hlbok zeme, hej? Pod povrchom zeme, buď teda je to baňa so solou, kde normálne dokážu fyzicky teda prísť a dokážu ju vyfárať von, tak ako uhlie, ale je druhá forma, ako ťažia soľ a to je to, že sa urobí vrt do zeme, kde sa napustí voda. Táto voda rozpustí túto soľ
táto slaná soľanka, alebo jak to volajú v týchto solivároch, je vytiahnutá na povrch a ďalej sa potom získava sol vlastne odparovaním. Keď si pozriete niekedy film Marca Pola, neviem od ktorého autora to bolo, ale tam bola jedna krásna scéna, ktorá ma veľmi oslovila a to bolo v Číne, keď bol Marco Polo, kde ťažili sol presne týmto odsolovaním a nosili obrovskú vlastne túto slanú vodu do takých veľkých kotlov, kde to varili nad ohňom a kde nakoniec naozaj dostali vlastne kryštálovú sol, ktorá ďalej bola balená a predávaná. Na Slovensku už bohužiaľ aktívne solivary nemáme. Na Slovensku nájdete sol z rôznych solivárov. Jeden z najčastejších je používaný sol z Rakúska. Ja som do tých solivárov volala. Je to taká sol, ktorá je balená v modrom balení. Ja bohužiaľ kupujem jodizovanú sol kvôli jódu, ktorý teda v našej rodine je potrebné, hlavne kvôli štítnej žľaze. A na tom balení tej soli, myslím, že som ju kúpila v Bile alebo u Lidla, neviem, jeden z tých dvoch obchodov, je napísané, že tá sol je bez éčok. Treba si dávať pozor na to, pretože častokrát pridávajú do soli protihrudkujúcu prísadu. Hej? Svojím spôsobom tam nemá čo robiť tá protihrudkujúca prísada, pretože aj keď sa vám tá sol nejakým spôsobom teda z hrudka vie, dá sa krásne mechanicky rozbiť a opäť dostať do prášku. Je to ďalšia aditívna chémia, ktorá nepomáha našej imunite, prosím. A naozaj síce solíme optimálne, ale tej soli človek dostane tiež do tela relatívne dosť, hej, v priebehu svojho života. A pokiaľ bude s touto chémiou, tak bude iba zaťažovať svoje ladviny a svoju pečeň. Čiže je to dlhodobo užívaná chémia v mikromnožstvách, ktorú nepotrebujeme. Čo je ďalej o soli? Biela sol má však väčšie hodnoty ako iná sol a istú vlhkosť a je užitočná pre človeka a na všetky lieky. Čiže nielen budeme používať teda biela sol, ako ona hovorí, že je pre nás užitočnejšia. K nám na Slovensku sa dováža aj ružová sol z Himalájí. Samozrejme neodrádzam od jej používania, ale ako ona píše, tá biela sol má väčšie hodnoty. Neviem, v akých smeroch, nebolo to vysvetlené, prosím. Ale je to na vás. Ale ak človek bude jesť sol bez striedmosti, plúca v ňom vednú a poškodzuje ich. Hej? Čiže vidíme, že stále tie plúca sú ovplyvňované tou solou a mnohokrát pacienti, ktorí majú problémy so srdiečkom, tak im lekári odporúčajú menej soliť. Neviem, prečo toto pochádza, alebo aké je tam súvis, nedostala som sa k tomuto, ale je to vždycky tak. Tú otázku, ktorá sa môže teraz naskytnúť, alebo čo mi už položili v kurze, čo je vlastne dobrá sol, tak je to tá sol, ako sme povedali, bez tej chémie, čiže najčistejšia sol. V Nemecku teraz na tej konferencii sme mali tiež pán vytiahol balík solí, ktorý je teda získavaný tou prirodzenou metodou. Toto bolo metodou dolovaním, ale tá sol je tak, jak je vyťahnutá zo zeme, tak je vlastne podrvená a následne je teda používaná. Ja by som radšej preferovala tú sol sušenú nad ohňom. Svojím spôsobom si to vie človek aj doma, dá sa povedať, takúto sol prilepšiť. A to, ak máte panvicu, ktorá je kovaná, čiže nie je to teflonová panvica, tak dá sa v nej vlastne prehriať sol, ktorú si kúpite a môžete ju takým svojím spôsobom aj dosušiť, keď ju teda máte vlhkú. U nás na chlope 90% vlhkosť, takže ja tak niekedy sol dosúšam, keď je veľmi vlhká a nedá sa vybrať z tej našej solničky, tak ju dám na panvicu a vlastne znovu ju prehrejem, respektíve ju podrobím tým, že ju vysuším zase vlastne ohňom. Veľmi sa mi páči, keď majú ľudia diskusiu, že ja používam morskú sol. Iná sol na tejto zemi neexistuje, prosím, ako tá morská. Hej. V potravinárstve sa častokrát využíva na konzerváciu, čiže sol ako konzervant. Aj naši predkovia častokrát používali na sušené ryby. Veľmi častokrát sa využíva, keď sa pozrite aj na východné krajiny, čiže nakladáme napríklad kapustu so solou, rôzne, proste využívajú sa. V makrobiotike napríklad vám poviem, že dá sa normálne zavárať aj ovocie, ktoré je mäkké, či už sú to marhule, alebo sú to čerešne, dajú sa zavárať so štipkou soli. Keď zaváram napríklad marhule
bez cukru, len so štípkou soli, tak zvyknem to robiť tak, že robím to do malých pohárikov. Do toho pohárika nalijem pol pohárika bude vriacej vody, potom ho uzavriem, dám tam aj štipku soli, alebo môžem dať aj vlastne, nedám úplne doplná, nechám tak 4 cm, pol centimetra od okraja niekedy. A zaviečkujem to a vlastne to sterilizujem tak, ako sterilizujete bežné marhule, to znamená na 80 stupňov 20 minút. To ovocie pustí šťavu a tá soľ ho naozaj dobre konzervuje. Štipka soli znamená na špičku noža, prosím. Tak niekedy varím aj dcera, keď chce lekvár bez cukru, tak sa varí so štipkou soli. Nebudete tam tú soľ vlastne cítiť v týchto mäkkých ovociach alebo mäkkých týchto lekvároch. A to z toho titulu, že vlastne soľ v takejto koncentrácii vytiahne tú prirodzenú sladkosť toho ovocia. Ak budete variť takýto lekvár, tak upozorním, že je ho potom potrebné sterilizovať. Teda ja to ešte sterilizujem, lebo nie vždy by som povedala, že na to množstvo asi odhadnem tú soľ a nie vždy mi potom tie lekváre držali. Takže po dovarení ich ešte sterilizujem a potom mi tie lekváre varené so solou normálne vydržia. Ešte jednu vec som chcela povedať tej morskej soli. Pozerala som jeden dokument o prírode, ja ich veľmi rada pozerám, hovorili vlastne o moriach. Zamerali sa na znečistenie morí mikroplastami a častokrát v tých soliach, ktoré sú teda zbierané popri moriach, čiže sú tam také tie, na súši sú vlastne tie morské vaničky, kde tú morskú vodu privážajú a kde vlastne dorábajú takúto morskú soľ prostredníctvom slnka, tak našli tam naozaj veľmi veľa mikroplastov pod mikroskopom, takže preto ja smerujem svoju pozornosť a kúpujem tú soľ, ktorá je teda ťažená z hlbín zeme. Ale je to samozrejme na vás a je to vaša voľba, ktorú soľ zvolíte. Ideme na jednu potravinu, ktorá nemá pozitívnu subtilitas, čiže nemá liečivú silu a je to pór. Subtilitas póru by som ju charakterizovala. Áno? Môžem sa opýtať k tej soli, že Áno. ktorá je to tá soľ, čo je ťažená z hlbín zeme? Ako ju poznáme? Ja som písala do tých solivárov s tou solou, no väčšinou bude to na balení napísané, hej, treba si pozrieť väčšinou krajinu, odkiaľ pochádza a bude tam napísané, že solivary, hej, a väčšinou, keď je to solivár, tak je to väčšinou v podstate z hlbín zeme ťažené, prípadne si môžete nájsť ich webovú stránku toho solivaru, hej, a pozrieť sa, oni tam častokrát majú popísanú technológiu, ako tú soľ ťažia. Čiže aj toto je možnosť, alebo im môžete napísať kľudne e-mail, tak ako som ja im napísala. A ešte k tej prehriatej soli, alebo neviem, ako to ináč nazvať. Niektorí takí výživoví poradcovia porúčajú, že tekutú solničku, že vlastne tú soľ ako keby rozpustia vo vode a potom sa solí tekutou soľou ako keby, hej. Že je to v podstate akože niečo podobné, jak si spomínala, že vlastne prehriať na panvici? Nie, keď ju prehrievame na panvici, tak v podstate naplňame to, čo Hildgarina napísala, čiže tá soľ je ako keby ohriatá, hej, je vysušená tým varená, hej. Je varená, je uvarená. Takže nie, túto metódu tekutej soli ja nepoznám. Neviem, mne by sa s tým asi ťažko pracovalo z toho titulu, že vlastne neviem, ako bude slaný ten slaný roztok. Hej? Lebo neviem to chemicky vysvetliť, ja nie som dobrá v chemii, že koľko soli sa nám vo vode rozpustí, hej? Čiže ako bude slaná tá voda, ktorú si nalejem do toho jedla. Hej, ja to neviem odhadnúť. Ako nemám si to skúsenosť a toto je pre mňa taká nová informácia. No, ona tam ešte ak môžem, tak vlastne hovorí o tom, že soľ je hydroskopická a že teda, jak si spomínala, že vyťahuje vlastne tú tekutinu, ja neviem, z pľúc a z nejakých orgánov. A tým, že keď bude akože takáto, že tekutá, že je vlastne vo vode, takže by to vlastnosť nemala mať. Možno nie v takej miere, alebo proste nie tak to bolo vysvetľované. Neviem, proste je tam stále tá väzba, to znamená, ak budeme soliť veľa, hej, tak si budeme škodiť.
Tak by som to nazvala, ako Hildegard napísala, že nám to najprv pôjde na plúca a potom nám to pôjde na pečeň. A ako sme už minulý webinár hovorili, je tam stále väzba medzi sol, cukor a tuk. To znamená, ak my znížime spotrebu svojho cukru, hej, tak môžeme ísť aj s tou, pôjdeme normálne prirodzene aj s tou solou dole. Začnú sa nám čistiť tie kanáliky vlastne v našom jazyku, hej, čiže naše chuťové poháriky, čím pôjdeme na prirodzenejšiu stravu, tým sa nám tie chuťové poháriky budú vyčisťovať a tým viacej my budeme senzitívni na tú sol v tom jedle. A naozaj vám potom už, keď sa dostanete do toho štádia, tak vám už potom určité výrobky prestanú chutiť, lebo vám budú chutiť extrémne slano. A sol sa používa... No, že na to vraj pomáha, že zinok, že keď začneme užívať zinok, takže on vlastne nám ako keby tak, že vycibri tie chute a cítime viacej slané a viacej sladké. A tým pádom potrebujeme toho menej. Takto, zinok dostať do tela v tabletkovej forme, proste to naše telo je stále limitované. Musíme si uvedomiť, že to, čo sú napríklad výživové doplnky, dobre, zoberme situáciu. Zoberme si vitamín C v tablete a zoberme si k tomu lyžicu citrónovej šťavy. Čo naše telo údajne urobí, čo som sa dočítala, je to, že naše telo siahne po prirodzenému vitamínu C, či ten spracuje a ten chemický, ktorý sme dodali v podobe tablety, tak ten spracovať nebude chcieť a vylúči nám ho, čiže nám to zaťaží ladviny. Čiže pre nás je podstatne lepšie poznať potraviny, ktoré tieto prvky obsahujú a dodáva to telu prirodzeným spôsobom, pretože naše telo to lepšie príjme, lepšie spracováva, nezaťažujeme svoju pečeň, nezaťažujeme svoje ladviny. Nehovorím o tom, že keď sa dostanete do krízy a teraz potrebujete, proste nemáte citróny a potrebujete tam vitamín C, áno, siahnite potom výživom doplnku, hej? Ale ak je stále tá možnosť, má ten čerstvo vyžmýkaný citrón, tak si ho čerstvo rozrežem a vyžmýkam, pretože pre mňa budem mať, proste to telo je to stále, musíme si uvedomiť, že pochádzame z tej prírody a stále tá prírodná zložka pre naše telo bude jednoduchšie na spracovanie ako to naše chemické. No, to je pekné. V laboratóriu, áno? Dobre, ďakujem. Ďakujem za proste takto to funguje. Hej? Vo všetkom. Takže tak. Dobre. Ďakujem za otázku. Toto je pre mňa nové, ja sa tiež učím a mám to veľmi rada. Vďaka vám. Ideme na tú knihu Fyzika a ideme na por. Por obsahuje planúce, rýchle a zbytočné teplo ako bezcenné drevo alebo hobliny, ktoré rýchlo horí a rýchlo skolabuje v ohni a človeka trápi žiadostivosťou. V surovom stave je človeku zlý a odporný ako jedovatá neužitočná bylina, pretože dostáva krv, hnilobné produkty a ľudské šťavy do nepríjemnej horúčavy alebo búrok, takže krv v ľuďoch kvôli nej poriadne nerastie a hniloba u ľudí v dôsledku poru sa nezníži a zlé šťavy sa neprečistia. Hej. Čo nám tu v podstate hovorí, je to, že por má tú schopnosť, nemá tú schopnosť nám priniesť niečo pozitívne. O tých šťavách budeme hovoriť v ďalšom webinári, tak sa im tu nebudem venovať úplne. V zásade poviem, že máme telesné šťavy vo vnútri nášho tela a pokiaľ je všetko v poriadku, tak sme zdraví. A o tom tu je písané. Hej? A taktiež nám por nepodporuje našu krv. Hej? Čiže krv nám nerastie a hniloba, to znamená, keď trávime alebo prebiehajú tie vnútorné procesy, tak sú rôzne teda chemické, to vieme podľa teraz modernej vedy, ale u Hildegardy poznáme potraviny, ktoré nám pomáhajú vlastne s týmito hnilobnými procesmi a umožňujú nám dobré trávenie a nás aj prečistiť. Takže toto rozhodne por nie je. Ešte na tej konferencii, keď som bola, tak jedna pani poznamenala takú veľmi zaujímavú vec, lebo sme to diskutovali, že vlastne v tej starej dobe, v tom stredoveku, keď ľudia žili, tak keď si niečo dopestovali, tak väčšinou to bolo väčšie množstvo. Takže aj keď si dopestovali póru, tak ho mali naozaj veľa a tým, že toho jedla mali málo, tak povedzme konzumovali kľudne týždeň pór. Hej? Čiže ten účinok toho póru, konzumácie počas celého týždňa bol pre nich, by som povedala, že veľmi silný. Diskutovali sme aj to, že kedy človek môže jesť pór. A tu nás si o tom povieme, že kedy môžeme jesť pór. Kto však chce jesť surový pór, nech ho najprv naloží vo víne a soli alebo v octe a nechá ho vo víne a soli alebo v octe,
kým nezoslabne natoľko, že stratí svoju zlú moc, to znamená od rána do poludnia alebo od večera do rána ho namočíme, to by malo byť v zátvorkách, a takto umiernené je dobré jesť, a takto umiernený je dobré ho jesť pre zdravých ľudí. Zase je tu uvedené iba pre zdravých ľudí. To znamená, že ak máte chuť na ten por, tak ho musíte macerovať, alebo mali by ste ho macerovať vo víne a soli. Čiže my sme ho tam na tej teda prednáške zmacerovali sme inú potravinu, nie por, ale bola to šalotka. Išla do vína a trošku soli. Hej? A je to presne dané aj čas. To znamená od rána do poludnia. Čiže zhruba tie 4 hodiny ho necháme macerovať, potom to víno s tou solou vylejeme a potom môžeme ten por ďalej používať. Myslím, že po tejto procedúre je potrebné ho asi aj umyť s vodou, aby ste tam nemali zbytok toho vína a tej slanej chuti. Pre chorých však nie je vhodný na jedenie ani surový, ani varený, pretože ich krv nemá skutočné teplo a hnilobné produkty sú rozbúrené a šťavy penivé. Hej, tu opäť naráža svätá Hildegarda na to, že chorý človek nemá vyrovnané vnútorné šťavy, čiže má ich rozbúrené a penivé. Preto, keď chorý človek zje por, toto všetko vo vnútri vrie. Pre chorých nie je dobrý ani surový a ani varený. Takže toľko k poru. Dúfam, že ste sa nezlakli a nejakým spôsobom vás to nevystresovalo. Ak máte nejakú otázku, tak kľudne sem s ňou. A je tu nevidím chat, lebo ten mám zložený. Pôjdeme ďalej na ďalšiu potravinu, ktorá je veľmi prospešná a ktorú majú veľmi radi vegáni, a je to fazula. Ja milujem fazulu a na Slovensku nájdete aj takú veľmi zaujímavú fazulu. Predávajú teda konkrétne Bila. Aby ste vedeli, je to fazula adzuki. Je to maličká červená fazula, ktorá sa používa hlavne vo východnej kultúre. A tým, že je taká maličká, tak sa veľmi rýchlo uvarí. A má takú orieškoidnú chuť, takže ju rozhodne vyskúšajte. Tu odporúčam. Aj čierna fazula je veľmi zaujímavá. Mávajú ju v obchodoch s exotickými potravinami. Väčšinou čiernu fazulu využívajú v Mexiku, využívajú ju aj, myslím, raz, dva, tri. Na Kube je údajne veľmi populárna čierna a je to tým, že je čierna, tak je veľmi kontrastná a v tom jedle to veľmi dobre vyzerá napríklad s bielou ryžou. Takže dajte si. Fazula je teplá, vhodná pre zdravých a silných ľudí. A lepšia ako hrách, pretože keď chorí jedia fazule, veľmi im neuškodia, pretože v nich nespôsobujú toľko hniloby a hlienu ako hrách. Fazulová múka je dobrá a užitočná pre chorého aj zdravého človeka, pretože je mierna a ľahko straviteľná. Ale kto má neduhy vnútorných orgánov, vnútornosti, nech uvarí fazulu vo vode, pridá trocha masti alebo oleja, precedí fazulu a vodu z nej nech horúcu popíja a mal by to robiť často a vnútorne ho to lieči, lebo fazulový vývar pomáha na bolesti vnútorných orgánov. Čiže pridané sádlo a olej rozpustia aj bolesť. Hej. Toto je vlastne taký recept na fazulovú polievku bez fazule. Ak niekomu častokrát bolieva brucho, k nej môžete uvariť tú fazulovú polievku, avšak môže ju piť ako vývar, čiže fazulová polievka bez tej fazule. Samozrejme musí tam byť buď sádlo alebo olej. Keď budete variť fazulu, ak vás nadúva fazula, môžete využiť taký recept od pána Bukovského, musím povedať, na varenie fazule a robiť to tak, že fazula sa samozrejme namočí na tých 24 hodín, potom zlejete vodu, dáte čistú vodu, necháte fazule prvýkrát v čistej vode zovrieť a potom ju opätovne zlejete a varíte ju až v tej druhej vode. Hej. Tým pádom nebude človeka tá fazula toľko nadúvať, pretože tie puríny z tej prvej vody vylejeme von. Ja to bohužiaľ musím robiť, lebo môj manžel má takú citlivosť na fazulu, na adzuki nie. Na adzuki zvládneme aj takto uvarenú normálne, akože v prvej vode teda, ale tie väčšie fazule na Slovensku, ktoré sú a ktoré predávajú, napríklad maslová fazula, alebo rôzne tie fazule, ktoré teraz zvyknem kupovať, či už malú, drobnú, bielu alebo veľkú, alebo túto červenú, alebo Bertolí, alebo ktorá to už je, tak jednoducho to nezvláda.
To už máme otestované. Takže vyskúšajte. Ďalším zaujímavým, dá sa povedať, potravinou, ktorá má pozitívnu subtilita, sú citróny. A keďže nastáva jeseň, tak som ich zaradila. A v knihe Fyzika nenájdete žiaden popis tohto ovocia, ale nájdete popis stromu citrónového. Citrónovník, kde rastú citróny, je viac teplý ako studený a znamená cudnosť. Človek, ktorý má dennú horúčku, by mal uvariť listy tohto stromu vo víne, víno precediť cez plátno a často piť a vylieči sa. Ale aj plody tohto stromu, keď sa jedia, potláčajú horúčku u ľudí, pretože majú dobré teplo a dobré sily. Lebo teplo tohto stromu zmiešané so zvýšenou hrejivosťou vína zníži horúčosť. Čiže tu už sme si hovorili o tom prírodnom asiatickom vitamíne, tak to nebudem opakovať. Ale čo je úžasné, že Hildegarda toto napísala dámy pred 800 rokmi. Hej? Že plody tohto stromu, keď sa jedia, tak potláčajú horúčku u ľudí. Pre mňa je toto fascinujúca, dá sa povedať, vedomosť, že toto niekto pred 800 rokmi napísal. Pretože dneska je nám známe, hej, že je tam vitamín C, v jej dobe to známe nebolo. Čiže naozaj používať radšej ten čerstvý citrón voči tomu syntetickému vitamínu C. A ideme na našu poslednú vec, a to je na jeseň gaštany. Hej, tu ich krásne máme, ešte nemám hnedé gaštany odfotené, lebo som ich v prírode nenašla. Už začínajú praskať tuto v Bratislave, ale nemám moc nálezisk, lebo chudáci gaštany chytila aj v rámci Bratislave nejaká pliaga a pomaly tie stromy umierajú. Čiže hovoríme o gaštani jedlom. Gaštan jedlý je z pohľadu svätej Hildegardy celý liečivý. Či už je to strom ako rastlina, zbierajú sa aj jeho listy, zbierajú sa dokonca tieto chlpaté, dá sa povedať, oplodia. Hej, zbierajú sa aj plody, aj gaštanové drevo je veľmi liečivé a z gaštanov sa vyrába niekoľko liečivých prostriedkov. Hlavne sa využívajú jedle gaštany teda na konzumáciu, obsahujú veľmi veľa sacharidov, ale netreba sa zlaknúť, pretože sú vynikajúce na našu imunitu. Čiže odporúčam rozhodne v jeseni pravidelne konzumovať gaštany. Hej, pravidelne znamená najlepšie v tomto období, keď si kúpite tie gaštany, tak minimálne denne, aspoň 1-2 gaštany. Ja to niekedy robím tak, že si ich predvarím si ich väčšie množstvo, potom ich odložím do chladničky a potom si na tej panvici, ktorú mám teda kovovú, upečiem niekoľko gaštanov každý večer alebo 1-krát za 2 dní a jem ich, že večer a ráno niekoľko kusov. Takže toto bolo z mojej strany všetko dneska. Ďakujem vám za pozornosť a sú nejaké otázky, dámy. Nech sa páči. Ja toto zavriem. Aby sme sa aj videli. Alenka, teba vidím. Teším sa veľmi. Áno, teba vidím teraz. Pozdravujem. A ja ďakujem. Už som poslala. Áno, samozrejme. Možno by som sa teda chcela spýtať rýža, že Áno. či sa nejako dá zaradiť k niečomu zdravému, alebo teda pre zdravie, alebo pre chorých, že rýža, lebo tu mám dosť rada. Nepopisuje svätá Hildegarda rýžu, ale úprimne musím povedať, že keď si človek kúpi kvalitnú celozrnnú rýžu, tá sa varí veľmi dlho, 30 minút, alebo je ju možnosť uvariť v tlakovom hrnci, tak je veľmi, veľmi dobrá. Hej? Tá celozrnná rýža tiež má takú jemnú orieškovú chuť. Svätá Hildegarda o nej nepíše vôbec nič o rýži, ale ja ju osobne, môj teda malý syn má rád rýžu, jemu varím bielu, ale ja si ju celozrnnú a mám ju veľmi rada. Čiže môžeš vyskúšať tú celozrnnú, tým, že tie obaly majú vysokú, by som povedala, že biologickú hodnotu. Keď sa, musím úprimne povedať, že keď sa na východe vlastne začala rýža prvýkrát lúpať, tak vlastne došlo k tomu, že ľudia, ktorí žili čisto z rýže, boli demineralizovaní. Od toho pochádza aj choroba beriberi, od tej demineralizácie. Čiže nedostatok všetkých látok, ktoré oni potrebovali k existencii. Čiže môžete vyskúšať tú celozrnnú rýžu. Hej. Sú ešte nejaké otázky, dámy? Ešte ja mám. Samozrejme. Ak môžem.
Áno, že gaštány áno, strašne mi chutia, takže áno. si ich doprajem, ale ja ich nepečiem ani nič s nimi nerobím, ale dostať ich kúpiť v takých sáčkoch, že aký je tvoj názor na to, že na tie už kupované, nesladené, iba proste sú v Áno. takom sáčku. Sú také gaštany, sú vákovo balené, ja neviem, odkiaľ som, tiež som si to raz kúpila, ale tam treba dávať, ako som minule, neviem, či som u vás uvádzala, treba si dávať pozor na pôvod. Ja som teda konkrétne dostala balenie, ktoré bolo z Číny a mne tie gaštany nechutili ako nič. Hej, že vôbec nemali chuť. Hej, že keď som porovnala tie gaštany, ktoré mám tu na okolo v prírode, hoci sú divoké a sú drobnúčké, tak tie chutili ako niečo, ale tie vákuové naozaj nemali chuť. Neviem. Ja úprimne väčšinou, keď môžem, tak siaham po tých čerstvých. Prípadne to urobím tak, že si uvarím väčšie množstvo, ošupem a dám si do mrazáku potom, keď potrebujem niekedy, proste mám chuť v neskôršom období konzumovať gaštany, keď už sezóna gaštanov nie je. Gaštanové pyre sa dá tiež doma vyrobiť, je to veľmi prácne. Hej, dá sa vyrobiť aj bez cukru. Môže si ho teda človek dopriať aj s cukrom. Väčšinou nájde také zloženia, že zhruba asi 70% gaštanov a 30% cukru. Je to také otázne, pretože kedysi maďarské gaštanové pyré bolo nadstavované fazulou, pretože fazula bola lacnejšia ako gaštany a v určitom pomere to jednoducho nebolo cítiť, hej, v tom produkte. Že stále tam bola tá gaštanová chuť, potom tam dali proste fazulu a dali tam aj ten cukor. Dobre. Aký je rozdiel medzi jednozrnkou a špaldou? Je jednozrnka zdravšia ako špalda? Jednozrnka je iná odroda, čiže špalda je špalda a jednozrnka je jednozrnka, prosím pekne. A svätá Hildegarda píše konkrétne o špalde. Ešte existuje v Nemecku taký druh, ktorý sa volá Grünkern. To znamená, to je špalda, ktorá je zbieraná, keď je ešte zelená, preto sa to volá Grünkern, čiže zelené zrno. A je to vlastne nedozretá špalda. Takúto tiež nepoužívame, prosím pekne. O jednozrnke sa tiež bohužiaľ neviem vyjadriť o liečivých schopnostiach. Viem sa iba o čistej špalde. Ďakujem Ja za... by som mala, Áno, tak môžem ešte. áno, Spomínala si rôzne druhy fazuli, ale áno. nič si nespomenula o zelenej fazulke, tej ruskovej. Neviem Mám sa, jednu otázku. neviem sa ku nej vyjadriť. Hej, Aha. sú ľudia, ktorí mi povedali, že vlastne